Táto pani má veľmi progresívne meno, volá sa Agneska Rúšková, z nemeckého mena, to sa dneska celkom nosí, je to vedúca. Takže, rozmaríny, názov, z čoho bol odvedený, ako vznikli a aké je vaše poslanie? Aha, tak začneme najprv tak, ako sme vznikli. Niekoľko bývalých členiek skupiny Mrchane si sa raz stretlo, dali si po poháriku tatranského čaju, hej? A rozmýšľali, že čo budú ďalej robiť, pretože sa im páčilo vystupovať a spievať, a keď im ľudia tlieskajú a tak. A tak jednu napadlo, založíme si novú bandu. Ako povedali, tak i urobili, založili a 22. februára 2014 vznikli rozmaríny. Názov vznikol z toho, že sme si povedali hneď od začiatku, že je to také svieže, na svadbu sa to hodí, pripínajú si to ľudia ako znak svadobníci, hej. Tak, že budeme rozmaríny. Začali sme s ľudovými piesňami, keskými najprv, lebo máme pekné ľudové piesne v Bánove u nás. A potom sme rozširovali repertoár a teraz hlavne začepujeme, spívame rôzne ľudové piesne, ale i nábožné, mariánske a tak ďalej. Čo plánujete do budúcna? No, už keď máme tak pekne rozbehnuté to čepenie, celkom sa nám darí, musím sa pochváliť, a pozývajú nás aj zo širšieho okolia, tak sme si povedali, že by stálo za to nahrať tieto piesne na CDčko, aby sme sa raz mohli vypočuť, ako nám to išlo, prípadne neišlo a možno, že aj niekomu sa to zapáči a pozve nás. V krátkosti, čo nám dneska zaspívate? Poviem to pokomiacky a pokesky, tak si to asi podobné, nie? Tak pokesky to zaspívame tiež, no ale my zaspívame kesku ľudovú pieseň, Tichý veter prefukuje naše vráta a potom sú to krátke tri ľudové piesne, čiže si šuhajko, čiže si prekvitaj, prekvitaj citrón, biela ruža a keď som sa ja vydávala, bol to svet. To bola pani, alebo slečna Agneska Rúšková, vedúca folklórnej skupiny Rozmaríny. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne.